Jaj. Ej, bača, ale pekné to tu máte. Ale mi vytrávilo. Zajedzme si. Ej. Starý dobrý paštekári z Bratislavy. Halus je, že v Bratislave som ja paštekár a teraz som doma. A teraz si ty paštekár a tam si doma. No. No, ale všetci tvoje jedia paštíku sú paštekári. Ale je tu ako v Božom koši. To stredné Slovensko má dačo do seba. Postavíme sem paneláky. S velkými billboardami. Potom to tu bude žít.